Veľmi pekne vám ďakujeme. Áno, v cudzine je to ťažké, ale s piesňou sa všetko ľahšie zvláda. Ľudová hudba Zemplín, pán solista Marek Gabriš a folklórny súbor Východná Slovak Dancers. Teraz, vážení prítomní, ku sláve a cti všetkých, ktorí si rodisko zachovali v srdci, aj keď ich osud zavial do rôznych dialog, ku sláve a cti tých, ktorí lásku k slovenskému jazyku a slovenskej identite šírili a zveľaďovali v celom svete, položíme kvety ku kameňu Stárdošského lomu, ktorý je symbolom pamiatky na zahraničných Slovákov. Ja poprosím tých, ktorí majú vence, a poprosím tiež aj Čože? Za úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí kvety položí pani predsednička Dagmar Repčeková. Viete čo, keď nestihnete. Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí, generálny riaditeľ sekcie verejnej a kultúrnej diplomácie, pán Roman Božek. V mene Zväzu Slovákov v Maďarsku pani Monika Sabová, úradujúca tajomnička tohto zväzu. Tak sa držte, ako sa stihnete. Majte sa počutne a ja. V mene nadácie Národný pamätník slovenského vysťahovalectva kvety položí správca nadácie pán Klod Baláš a člen správnej rady nadácie pán Dušan Mikolaj. Tento kameň, čo usadil, čo chcú vybudovať 25 rokov, už potom pamätník. V mene Rady Slovenskej národnostnej menšiny mesta Osiek v Chorvátsku kvety položí Sandra Kráľová-Vukšičová, riaditeľka Slovenského kultúrneho centra Našice s manželom Krunom. V mene materskej školy, základnej školy, gymnázia a internátu s vyučovacím jazykom slovenským v Budapešti vence položí generálna riaditeľka Monika Sabová a vedúca spevokolu Agota Košár-Bartálošová. V mene Únie slovenských organizácií v Maďarsku venček položia Mater Kešiar, podpredseda Únie slovenských organizácií v Maďarsku a predseda slovenskej samosprávy obce Csaba Szabady a Štefan Kešiar, člen spolku za Csaba Szabady. Pluralita. Teraz už dobré 15 minút.
Taktiež v mene obce Čaba-Sabady z Maďarska vence položia Noemi Číšeľová, podpredsednička Slovenskej samosprávy v Čaba-Sabady, a Adam Kešiar, poslanec Slovenskej samosprávy v Čaba-Sabady. Kvety položia aj naše Slovenky žijúce v Amerike. Pani Helen Sinsibo z Floridy zo Spojených štátov amerických, ktorá je veľkou propagátorkou slovenskej tradičnej kultúry v Amerike. V mene folklórneho súboru Východná Slovak Dancers kvety položí predsednička spolku pani Miriam Normor. Čo im nadávam, že neprišli, že som ja na Slovensku a na krajinskom podujatí. Kvety taktiež položia operní speváci Jozef Ivaška starší a Jozef Ivaška mladší. V mene Slovenskej samosprávy hlavného mesta Budapešť kvety položí pani Monika Sabová. Sabová pracuje za celú samosprávu v Maďarsku. Pani riaditeľka Šmit. Za zahraničných Slovákov, ktorí žijú v Nemecku a v Anglicku, kvety položia pani Jarmila Buchová a pani Karin Košťalová. V mene Slovenskej samosprávy druhého obvodu v Budapešti kvety venček položia Ľubomíra Falerová, predsedníčka tejto slovenskej samosprávy, a pán Ištván Kolár, ktorý je podpredsedom Slovenskej samosprávy druhého obvodu v Budapešti. To je budapešťanské Slováka. Ďakujem veľmi pekne a pozývam teraz pána Jozefa Ivašku a pána Jozefa Ivašku mladšieho, aby tento náš slávnostný program, spomienkový program korunovali piesňou, ktorú verím všetci poznáme, známou skladbou Gejzu Bosíka, pieseň o rodnej zemi. Okolo nás ranným vánkom, keď sa voní zlato žltý klás. Hľad na tmavý lesa tieň, hľad na kvetov plnú zem. Na potôčik pozri smiešik, ako cez údolie beží sen. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete
je moja rodná zem. Čierne hory pyšno stoja a sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia kvetom posiaté na zemi raj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás. A preto verný chcem jej ostať po celý čas. A preto verný chcem jej ostať po celý čas. Jozef Ivaška z Ameriky. Jozef Ivaška, môj otec z Rakúska. A jediná a nie iná pre mňa toľko krás. A preto verný chcem jej ostať po celý čas. A preto verný chcem jej ostať po celý čas. Ďakujeme. Zemi interpretovali pán Jozef Ivaška, starší, ktorý žije teda v Rakúsku, žije a pôsobí, ale pôsobí aj v Amerike a celý život sa vlastne venuje propagácii slovenských piesní, slovenskej kultúry v zahraničí. Taktiež jeho syn Dodo Ivaška absolvoval na desiatky koncertov hudby slovenských skladateľov v prostredí amerických Slovákov a treba povedať aj to, že v Amerike žil 14 rokov, v New Yorku naučil niekoľko generácií žiakov slovenskej školy spievať tie najkrajšie slovenské piesne. Milí naši krajania, ďakujeme vám, že ste sa zúčastnili dnešného podujatia. Prajeme vám krásny pobyt doma na Slovensku a želáme, aby každý váš ďalší návrat na Slovensko bol obohatením ducha a posilnením vzťahu k slovenským koreňom. Milé dámy, vážení páni, týmto sa končí dnešný program k pamätnému dňu Slovákov žijúcich v zahraničí. Mám aj takú prosbu, aby som vám povedala, že ak chcete zistiť viac o tomto kameni, kedy bol položený, prečo a celý príbeh vlastne budúceho pamätníka Slovákov žijúcich v zahraničí, respektíve slovenského vysťahovalectva, k dispozícii je nadácia, ktorá vám vysvetlí viac o tom a teda o tom sa píše aj v literárnom týždenníku, ktorý si môžete vziať. Tento dnešný program pre vás pripravil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. My vás teraz pozývame na malé občerstvenie a teda dúfame, že sa stretneme takto aj o rok.